Opozičné strany PS a SAS vyzbierali podpisy na zvolanie mimoriadnej schôdze parlamentu, na ktorej chcú odvolať ministerku kultúry Martinu Šimkovičovú. Táto snaha prichádza po tom, čo Šimkovičová vyjadrila kontroverzné názory na rôzne témy týkajúce sa kultúry a spoločnosti. Výzvoj na jej odstúpenie iniciovali predovšetkým herci – Šimkovičová sa však postavila na odpor s plnou podporou nielen od svojho stranického šéfa Andrea Danka, ale taktiež za ňou stoja aj bežní občania Slovenska. V centre Bratislavy sa konala dokonca aj demonstrácia na podporu Šimkovičovej. Organizátori zhromaždenia ocenili jej rozhodnutie o zastavení financovania LGBTI mimovládok. Podľa nich tieto organizácie propagujú kultúru, v rozpore s tradičnými hodnotami slovenskej spoločnosti. Demonštrácia na podporu ministerky je zároveň reakciou na protivládne protesty, ktoré sa v súčasnosti konajú na Slovensku. Herička Kamila Magálová sa pridala k signatárom petície za jej odvolanie a v rozhovore pre RTVS vysvetlila, že ministerka podľa nej nie je kompetentná na túto funkciu a nerozumie problematike kultúry. Magálová kritizovala Šimkovičovú za to, že sa vyhýba dialogu s umelcami a odbornou verejnosťou. Namiesto toho komunikuje len cez svojho hovorcu. Herečka vyjadrila aj nesúhlas s ministerkyným postojom k LGBTI komunite. Poukázala na to, že Šimkovičová nosí oblečenie od gay dizajnérov, čo je podľa nej nekonzistentné s jej konzervatívnymi hodnotami. Magálová zdôraznila, že funkcia ministerky kultúry je veľmi náročná a vyžaduje si odborné znalosti a skúsenosti. Podľa nej Šimkovičová tieto vlastnosti nemá a preto by mala odstúpiť. Ministerka kultúry Martina Šimkovičová však poriadne ostro reagovala na kritiku herečky ktorá sa podpísala pod petíciu za jej odvolanie. Šimkovičová vyjadrila sklamanie z postoja Magálovej a obvinila ju zo strápnenia. Ministerka kultúry uviedla, že s Magálovou spolupracovala už ako dieťa a vnímala ju ako autoritu. Neskôr sme sa stretli aj v rámci nejakých moderovačiek, bola tam aj so Zdenou Studenkovou a vždy som ich brala ako autority a bola som hrdá, že môžem moderovať akciu, kde sú, povedala ministerka. Ministerka kultúry dodala následovné. Táto herečka povie, že mám nosiť doplnky zo šúpolia? Tak strašne sa dokáže strápniť táto žena, ktorá má svoj vek. Len preto, lebo som si dovolila povýšiť normu nad niečo, čo je patologické. Toto ja podporovať nebudem. Pre toto tí ľudia idú na námestia a hučia, že mám odstúpiť. Toto je dôvod?